Toto je penzión s kaviarňou. Reálna stavba s reálnym potenciálom. Penzión sa nachádza v Nemšovej v okrese Trenčín. Je to pokojná lokalita s rýchlym napojením na región. Pozemok je obklopený prírodou, kopcami a čerstvým vzduchom. Pôvodne komerčný objekt legálne prestávaný a povolený ako penzión s kaviarňou. Prízemie je pripravené na prevádzku, kaviareň, kuchynské zázemie, sklady a technické priestory. Horné podlažie je navrhnuté pre ubytovanie. Viaceré izby sú už dokončené a funkčné, zvyšok čaká len na finálne dokončenie. Objekt má elektrinu, vlastný zdroj vody, vykurovanie a parkovanie priamo na pozemku. Okolie je ideálne pre turistov, cyklistov a víkendových hostí. Ak hľadáte len ďalšiu obyčajnú investíciu, toto nie je pre vás. Ak chcete budovať niečo zmysluplné, ste na správnom mieste.